Sympatická vyšetrovateľka. Vicenová kriminálna polícia, môžem na chvíľu? A skúsený kriminalista. Aká krajina, taký Rambo. Sú späť. Niekde tam ten hajzel musí byť. Súhlas. Tajomní páchatelia. Čo vieme? Tá žena je robot. Záhadné vraždy. Nezdá sa vám to čudné? Keby to bolo zviera, nájdeme stopy. Podozrievate ma? Premyslené zločiny. Chcete to vidieť? Netreba. Nechápem, kde sa v ľuďoch berie toľko zloby. Podľa mňa to nebola náhoda. Nová séria úspešného napínavého seriálu. Ste zatknutí pre podozrenie z dvojnásobnej vraždy. Kriminálka Kraj 2 vo štvrtok o 20:40 na Jojke.